Poďme si spoločne predstaviť pilotnú obec slovenskej dediny, ktorou je Moravské Lieskové. V nasledujúcich týždňoch sa budete môcť presvedčiť o tom, že táto obec vám má nielen čo ukázať, povedať, ale v neposlednom rade i dať. Prišli k nemu dva mládenci, poď ty dievča s nami. Prišli k nemu dva mládenci, poď ty dievča s nami. Každá ulica, každý dom či každá záhrada tu nesie svoj vlastný príbeh. Práve tu, na tomto mieste, objavíme návrat ku koreňom. Nie to pre mňa viacej šťastia na tom šírom svete. Nie to pre mňa viacej šťastia. Vtiahneme vás do života obyčajne neobyčajnej obce pod Veľkou Javorinou. Tento príbeh patrí nám všetkým. Buďte pri tom.